Maty, máme za sebou vítěznou premiéru před vlastními fanoušky, i když to byla příprava. Jak náročné bylo utkání s Libercem? Tak ja si myslím, že to bol ťažký zápas, tieto prípravné zápasy, všetky dá sa povedať, že sú náročné, ale a myslím si, že sme to zvládli dobre, som rád, že sme dokázali vyhrať a samozrejme je veľa vecí, ktoré sme robili dobre, ale je veľa vecí, v ktorých sa musíme zlepšiť a že si niečo z toho zoberieme a zase, aby sme sa zlepšili ďalších zápasov. Na stadion přišla takřka 1500 diváků, bylo tady veliké horko, na ledě se tvořila mlha. Jak to bylo s ledem a jak si dával tyhle obtížné podmínky? Tak samozrejme tie podmienky nie sú teraz ideálne, vonku je teplo, je tu dusno, ten ľad nie je dobrý, ale ja si myslím, že každý rok tie prípravy vlastne to patrí k tomu, by som povedal, takže už sa na nič nevyhovárame a myslím si, že sme hrali dobré aj na to, aké boli podmienky. Tobě ten zápas svědčil, 2 branky v síti soupeře. Tak jak bys ohodnotil spolupráci ve vaší nově vytvořené lajně? Tak očividne mi svedčí asi zlý ľad, ale ja som veľmi spokojný, musím poklopať a myslím si, že sme si celkom rozumeli a verím, že každým zápasom to bude lepšie a lepšie. Když jsme mluvili se Šimonem Zajíčkem po předchozím přípravném zápase, tak říkal, že ty tréninky jsou opravdu těžké. Budeš souhlasit? Určite áno, máme tie tréninky náročné a ja to berem tak, že aj tento zápas vlastne prípravný je, dá sa povedať, taký tréning, ale ideme do toho s tým, že chceme vyhrať a máme tú víťaznú mentalitu. Či každý zápas, ale aj každý tréning hráme medzi sebou, vždy chceme vyhrať či jedna lajna proti druhej, takže si myslím, že to sú dôležité veci, mať toto v sebe a aby sme to preniesli potom do sezóny. V první odpovědi si zmiňoval věci, které byly dobré v tom zápase, co by si vypíchl. Tak ja si myslím, že sme boli celkom aktívni, že sme celkom jazdili a hrali sme dosť obetavo na to, nechcem povedať, že pripravení sme naozaj išli do toho naplno s tým, že chceme vyhrať, ale vieme, aké ste zápasy a myslím si, že sme dali do toho dneska veľa a dali sme 4 góly, Tomec chytal výborne, takže bolo tam veľa pozitívnych vecí. Maty, děkujeme a gratulace k výhře. Ďakujeme.